Si si vedomý toho, že si nedopiekol bagetku. Hej. Urobi to. No. Nepochopil som, prečo nám to vôbec dal na stôl. Ešte dám zemiakový paprikáš, ako je spolu. Dobre? Chvíľko mi to pripadalo jak tlačenka, ale chuťovo to bolo brutálne dobré. Jak ja poznám, čo bolo, mal tam byť rum. A kde bol? Rum tam nebol, ten podľa mňa vypil. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.